Hej, hello, ľudia. Ja viem. Poď zdrháme, no. Kde si? Okej. Čakaj, bo za tebou nestíham. A ja bežím, ja teraz sprintujem. Tu z helou, tak jak uniekneme cez stenu, vieš čo? Tieto, prehľadávať koše a krabice. Hej, to si aj ja pamätám. Hej, jak? Mne to nejde prehľadávať. OK, mne to nejde prehľadávať. Tak super. Hej, ty si taký rýchlejší než ja. Ale ja mám zapnutý sprint a som pomalší. No tam mne to nechce ísť. Kde si? Hej, Niko. Čakaj. Idem, čakaj. Hej, všetci po schodoch krížom mne. Všetci krížom po schodoch a ja krížom cez schody si skočím hore, cez plotík. Proste aj ty za tebou po schodoch a ja krížom cez schody skočím si dole, tak. Hej, čakaj ma. Hej, ja sprintujem za tebou. To je pačka. Lebo ja nemôžem otvárať, no. Ja neviem prečo. Ale ja to nemôžem urobiť. Aha, už môžem. OK, ja to budem držať, ale mne to strašne dlho bude. Mne to bude trvať asi... Tak mne to bude trvať asi takú 4 minúty. Ešte si to robil, lebo mne to nejde. Ale na počítačoch to ide rýchlo, ale na mobiloch mega pomaly. OK. Dobre. Hej, obidvaja.
tak nie wyjdzie. Tak, jedziemy. To na pewno nas będą, a pewno nie będą. Tak powiedziałam. To się zaparkował, fajnie. No i... Gdzie? Wiecie, tu jest granat. A jak się to mam zabrać, bo to nie idzie? O. Może ja sobie... Precio. Nie. Wiecie, ja skúsim. Okej, granat berem. Granat mi idzie zabrać. Ja berem všetko, čo mi ide, hej. Počkaj. Kde? Okej. Hej, ja tu mám svoj skin, okej. Hej. Ej, gdzie pójdziemy? Okej, ja mam ganu. Hej, ja som do teba strelou. Co? Hej, vieš čo? Ja sa idem pozrieť. Ja zapínam si mobil, ktorý sa mení za pol konečne. Ten mobil totálne blbne, hej. Mám také laggy sveta. Okej, vieš čo, jak si to... Ty máš 0 peniazy, a ja mám 261k. Okej. To jest coś do opowiedzenia. No, ja nie wiem, co tam będzie, wiesz, jak ja zbieram swoje. A mnie to jedno. Łukasz, a ty nie możesz pełno dwie? Ale jakby się nie wyglądało, jakby się potrzebowało, ale jeszcze ja się jak dać, to auto. A nie wiem, ja wiem jak sobie Mnie nie idzie na sadność, mnie to laguje total. A to dobre, a tam bude také free auto pre alkohol. Počkej, ja tak na teba a ticho, čo mi to urobí? Musisz dać ceczko, bo inaczej nie będzie. Hej, nice. Okej, dobre, no, skúsi. Okej, ja nasodám, len mi to nejde.
Ryb, ja som ja som zletel a ne... No dobre. Ja wiem. Dobre, už sedím. Počkaj, ja nesedím. Vrata. Ryb. Ja to nechcel. Mne to strašne ľahko. Ty jeden chujgán, vráca. Okej. Hej, ja sprintujem. Okej, teraz nasadnem fageriu. Počkaj, len mi tu tak nechce zobraziť. Hej, dobré už. Dobre, ja si dám. A mne to nechce! Okej. Nie, ja tu stojím, čom uložíme. Ja idem skočiť do vodky. Hej, počkaj, už som tam pri tebe. Idem aj ja na ňo. Počkaj. Čau. Niko, stoj na mieste, okej. Počkaj. Ja ti... Okej, tak nič. Okej, to bol môj... Vieš, čo bol môj pokus? Vieš, čo som sa snažil? Nie, ja som sa ti snažil streliť pokus. Hej, mne sa nechceš šplhať! Mne to nechceš šplhať, neviem prečo. Ale ja nemôžem, bo to mi bovie. Hej, ale mne to nechceš šplhať. Hej, čus, ja som ťa videl. Aj... Ja do neho strieľam. Kde si? Ešte, ja kradnem auto a odchádzam. Je to. Po mne ľahko strieľam. Ryba,